Ľubomír Hrčka sa dostal k športu v podstate náhodou. Ešte ako školák začal s cyklistikou spoločne so svojím bratrancom, ktorý nechcel chodiť na tréningy sám. Ibaže ten nechal po roku šport športom, no mladý Ľubo zostal v sedle svojho bicykla celých 5 rokov. No a v rámci tých 5 rokov sa tam vytvorila super skupina, taký tím, ktorý sme nakoniec dokázali vyhrať majstrovstvá Slovenska v časovke družstiev mladších dorastencov a dokonca sme boli druhí v ČSSR. Porazili nás iba chalani z vrcholového strediska športu nejakého vtedy, z Láškrov, tuším. Úspešná partia sa však rozpadla, no on bez pravidelného pohybu dlho nezostal. Zrazu sa objavil medzi nami atletmi a bol aj v tomto vynikajúci. Bol jeden z mojich súperov svojho času a bol naozaj výborný 800-kár, výborný stípliar a stretávali sme sa ešte troška aj na výške, ale tam mi už v podstate zmizol z dohľadu, lebo ja som s atletikou skončil, on ešte pokračoval v Slavii u trénera Mereša. Ale keď skončila vysoká škola, tak som skončil aj atletikou a potom som začal pracovať, začal som sa venovať kariére, zaujímali ma financie, tak som sa trošku orientoval v tomto smere a vtedy začínala burza na Slovensku, alebo teda v týchto postkomunistických krajinách. Tak som hľadal aj nejakú možnosť, ako sa v tomto uplatniť, vzdelávať. Išiel som do Ameriky na rok a pol. Po návrate spoza Veľkej Mláky sa zamestnal v banke a dlhé roky to vyzeralo tak, že na svoje cyklistické a atletické úspechy z mladosti bude už iba spomínať. Ibaže šport si ho našiel aj v banke. Postupne ma to nejak prestalo naplňať a zároveň ku koncu toho obdobia ma niektorí kamaráti a dokonca aj spolupracovníci v banke začali znovu ťahať k športu. Takže tak sa to nejako prekrylo a ako som končil s tým finančným sektorom, ak to tak môžem povedať, tak som začal sa zase venovať športu ako individuálne sám. Netrvalo dlho a z finančníka sa stal opäť aktívny športovec, dokonca s vlastným športovým klubom. V tom začiatku sme si všimli, že je veľký boom na športových podujatiach, ako je Devín Bratislava a že tam chodí veľa ľudí. Ale vo svojho okolia som vedel, že väčšina je takých, ktorí idú na Devín Bratislava, potom celý rok nerobia nič. Že nejaká systematická príprava neexistovala, iba to bolo nejaká výzva, ktorú chceli splniť. Tak sme si povedali, že poďme teda skúsiť im ponúknuť niečo systematickejšie a možno, že by sa hýbali potom počas celého roka. V prvých rokoch sa v klube venoval najmä dospelým hobbybežcom. Postupom času začal vytvárať aj tréningové ponuky aj pre najmladšie atletické talenty, ktoré majú o takéto pohybové aktivity záujem. Deti, ktorým sa my venujeme, čo je od tých 6 do 12, 13, 14 rokov, tak tamto je trošičku ľahšie ako pri tých tínedžeroch. Predsa len tieto deti sa musí niekto priviesť, čiže musí byť rodič, ktorý to dieťa nejak motivuje k tomu, aby ten šport išiel robiť. A znovu, keď už to je, tak už je tu na nás, aby sme ho zabavili, aby sem chodilo rado, to dieťa. Keď má dobrý tím, alebo má dobrý vzťah s trénerom, alebo má potom aj ho baví ten pohyb, ten šport, tak potom sem rád chodí. Tínedžer už je potom komplikovanejší, lebo ako rodič už mu nemôže toľko nakázať, už on nemôže povedať, že choď a už je to potom zložitejšie. Tam my nebojujeme len s inými športami, my bojujeme s inými záujmami, však ako telefóny sú jedna z vecí, kde deti trávia veľa času a je to potom veľmi komplikované. A tak to potom aj vyzerá v tom tínedžerskom veku, tých športovcov je zrazu málo. Ľubo Hrčka však našiel spôsob, ako pri športe udržať čo najväčší počet detí. My sa tu snažíme stále držať sa toho, ako sa voláme. Voláme sa Run for Fun, beháme pre radosť a tie decká, ktoré k nám chodia, chcem, aby si našli najprv vzťah športu. Keď ich baví chodiť na preteky, chodia, to ich veľmi radi podporíme, ale my tu máme možno polovicu, ktorí nechodia ani na preteky, ale chodia sa pravidelne sem hýbať a možno, že keď majú 12 rokov, tak sa rozhodnú pre iný šport. A ja som veľmi rád, že si niečo nájdú, ale aby si našli vzťah športu, lebo to ja vidím aj na mojich deckách, že nejaký čas som ich k tomu motivoval, trošku som ich tlačil a trošku som ich podporoval v tom. Potom z toho možno vypadli, ale teraz sa k tomu vracajú sami, lebo majú to v krvi ako keby, alebo majú to zažité.
Vedenie atletického klubu je síce práca na celý úväzok, no v slovenských podmienkach sa nedá brať ako hlavný zdroj príjmu. Najprv som x rokov žil v zásade len z toho, čo som mal nasporené, ale v tých financiách som stále nejak zostal, takže máme taký kamarátsky klub, ak to tak môžem nazvať, cez ktorý sa snažíme robiť nejaké investície a stále sme vlastne v tých financiách, stále hodnotíme nejaké projekty a je to také, je to momentálne ako práca, ktorá je mimo tej hlavnej činnosti. Hej? Ja stále som tam, ale je to mimo činnosti. Funguje vo svete toho finančného biznisu a to sú tam žraloci, čiže treba vedieť plávať v tej vode. A myslím si, že toto sa pozitívne nejako prejavuje v tejto jeho športovej kariére. Neviem, či to má nejaký vplyv, ale ako ja sa snažím byť veľký gentleman aj pri akomkoľvek športe. Toto svoje nastavenie dokazuje denne a nie len počas tréningov. Pred časom dokonca prijal ponuku na pravidelné organizovanie pohybových aktivít pre telesne a mentálne postihnutých. Run Challenge vzniklo tak, že počas jedného dňa, keď som bol v Bruseli na konferencii Európskej komisie, ktorá tam prezentovala Erasmus plus šport program, tak ma oslovila talianská organizácia, ktorá robí Run Challenge projekt v Taliansku v roku 2016. Je to pre nás doplnok k tomu, čo robíme, pretože umožňuje nám to pomôcť ľuďom, ktorí nemôžeme, povedzme, že odservisovať v našom klube, pretože tam nie sme stavaní na to, aby sme pracovali s nejakými diagnózami, s nejakým postihnutím. Ale tento projekt nám umožňuje začleniť do športového procesu aj ľudí, ktorí majú nejakú formu zdravotného obmedzenia, postihnutia, dokonca ich rodinných príslušníkov a tak som rád, že sme sa do toho pustili a verím v tento projekt. Je to vynikajúca vec. Už po mesiaci, čo sme to vlastne spustili na Slovensku, sa ukazuje, že si to určite nájde medzi ľuďmi, pre ktorých je to vhodné, záujemcov a tá odozva je fantastická. Chodím tam aj ja sa pozrieť, aj sa s nimi zašportujem a je to fantastické, ako keď sa tam stretnú rôzne ľudia s rôznymi postihnutiami, ako majú z toho radosť, ako fungujú. Čiže takouto formou on vlastne vracia to, čo mu ten šport, ten život dal. Myslím si, že môžeme ho považovať za úspešného človeka, ktorý ale nie je ten typ, ktorý je v popredí, ktorý je videný v žiari reflektorov, ale ktorý proste robí niečo aj pre seba, aj pre iných. Oni často ani nevedia, že dokážu. Je tak ako my zdraví, trebárs nevieme, že keď budeme pravidelne športovať, sa pripravovať, tak za 3 roky možno niečo dokážeme, čo dnes si nevieme ani predstaviť. Tak oni často tiež, niektorí si nevedia predstaviť, že by mohli odbehnúť 20 minút. Sú tam takí, ktorí sú pravidelní športovci a chodievajú aj na preteky, ale oni potrebujú pritiahnuť zase tých ďalších, pre ktorých je to novum a preto si myslím, že to nebude, že na jar sa nám tam nahrnie 300 ľudí, ako keď je pri bežeckých podujatiach, ale aj keď sa hovorí, že keď zmeníš život k lepšiemu jednému človeku, tak si dosiahol veľa. Popri všetkých týchto aktivitách si dokáže Ľubo Hrčka nájsť čas aj na svoje športové aktivity. Venuje sa duatlonu, ale aj dráhovej atletike na svetovej úrovni. V auguste 2024 bol dokonca najúspešnejším členom slovenskej reprezentácie na majstrovstvách sveta veteránov. Vo švédskom Göteborgu totiž získal bronz v behoch na 800 a aj na 1500 metrov. Až teraz vo veteránskom veku si uvedomil, že sa najlepšie cítim na tej 800-ke, aj si najsilnejšie sa tam cítim, aj ma to najviac baví, aj tam si myslím, že mám najväčšie šance vždycky na úspech. And the bronze medal goes to representing Slovakia, Ľubomír Hrka. Fascinuje na ňom, aký je profík. Videl som to na posledných 2 týždňoch pred majstrovstvami sveta veteránov v Göteborgu teraz. Bol som na jeho tréningoch s trénerom Merešom, proste čo robili, ako to naozaj každý detail prebrali. Profesionálne k tomu pristupoval, k rozcvičke, k úsekom. Naozaj takto si predstavujem profíka aj nielenže veteránskeho, ale všeobecne profesionálneho športovca, ktorý naozaj tomu dáva všetko. No a je obdivuhodné, čo v 55 rokoch Ľubo dokáže.
Pred majstrovstvami sveta v Göteborgu pol roka, ak sa nemýlim, mal také zranenie zadného stehenného svalu. No iný človek, neviem, možno by to vzdal, ale on si povedal, že skúsi to. To presne vystihuje Luboša, že Luboš sa nikdy nevzdáva. Napriek tomu, keď ho postihne nejaké zranenie, nestalo sa mu to prvýkrát. Luboš sa nikdy nezloží a neopustí sa, neprestane trénovať, naopak vydrží, poradí sa s odborníkmi, s fyzioterapeutmi, s lekármi a vždy sa vráti v perfektnej forme, tak ako sme na Luboša zvyknutí. V tejto našej komunite je Luboš pojem, dovolím si to povedať. Ja si myslím, že som taký akože dosť systematický a disciplinovaný človek sám voči sebe. Čiže viem sa prinútiť a viem sa namotivovať a začínam vždy tým, že sa pozriem, že čo sú aké preteky na budúci rok, ku ktorým sa chcem nejakým spôsobom ako pripraviť, lebo mňa veľmi baví pretekať, mňa veľmi baví vyhrávať, mňa veľmi baví porážať niekoho. Vo veteránskej atletike napriek tomu nepovažuje výkony a pódiové umiestnenia za to najdôležitejšie. Som bol vo Fínsku na majstrovstvách sveta, 700 Fínov tam bolo. Keď sme boli teraz vo Švédsku, 1800 Švédov športovalo na týchto majstrovstvách sveta. A drvivá väčšina nemala žiadne výkony na úrovni finále alebo medaily, už vôbec nie, ale prišli tam kvôli tej atmosfére. Poď ešte, poď! Meter, dva! Ideš len po meste a stretneš tam nejakého Španiela oblečeného v španielskom športovom drese a už ťa zdraví s úsmevom na tvári, lebo vie, že si ten parťak, ktorý medzi tých 8 000 športovcov, ktorí tam na tie 2 týždne prišli, tak patríš a máš nejakú takú spoločnú záľubu. A to fandenie medzi a taká tá atmosféra, tak to sa asi možno ťažko vysvetľuje, že to musí to človek zažiť, ale to ma mrzí, že na Slovensku je nás tak strašne málo a pritom verím tomu, že kto by to skúsil, tak by sa mu to páčilo. Presne, Ľubo je typ dobrého motivátora a budem teraz osobný, motivoval aj mňa, keďže ja som mal v lete ako vážnejšie zdravotné problémy, dostal som sa z toho a keď som videl naozaj teda, ako sa on pripravuje, ako trénuje, tak vo mne to vzbudilo také, že wow, to je neuveriteľné. Proste človek, ktorý tiež bol zranený a zrazu tomu dáva tak strašne veľa a snaží sa posunúť tie hranice svojich možností, samozrejme s rozumom. Tá jeho príprava, alebo tie jeho výsledky sú podľa môjho názoru predovšetkým dôsledkom perfektného plánovania a Ľubošovho nesmierne zodpovedného, až by som povedal precízneho prístupu k tomu. A pritom Ľuboš vôbec nie je človek, ktorý sa pretrénováva a preháňa to v trénovaní. Ja ho veľmi dobre poznám a trénoval som s ním veľa. A Ľuboš je práve ten, ktorý niekedy to brzdí, že toto už je moc. Keď som to videl, tak som si povedal, že kurník šopa, a ja by som chcel byť takýto. Chcel by som mať tú jeho pevnú vôľu, ten jeho entuziazmus, ten jeho pokoj vnútorný, lebo naozaj z neho vyžaruje vnútorný pokoj, neskutočný. Ono záleží v danom veku, ako človek príde namotivovaný. Určite veľa športovcov, ktorí skončia aktívnu kariéru, tak je veľký problém sa potom nejakým spôsobom opäť naštartovať. Takže hlavne je to o hlave, je to o tom druhu motivácie. A ťažko naozaj niekomu poradiť, pokiaľ on sám vnútri to tak nejakým spôsobom necíti. Všetko je to naozaj o srdiečku, všetko je o tom, že či k tomu mám nejaký ten vzťah a tú lásku k tomu športu. A pokiaľ môžeš čítať knihy, môžeš robiť čokoľvek, ale pokiaľ ťa to naozaj tu vnútorne nejakým spôsobom neteší a nemáš nejakú motiváciu a ciele do budúcnosti, tak môžeš robiť čokoľvek, ale aj tak ten úspech nepríde. Motivuje ma všeličo. Motivuje ma to, keď mi niekto povie, že som podal super výkon, keď mi niekto povie, že Bože, ty ma inšpiruješ, ja to tiež musím začať robiť a chcem to začať robiť a motivujú ma výkony nejakých ľudí, či už teda v okolí, alebo vekovo, rôzne formy. Ale zatiaľ som nikdy nemal problém si nájsť nejakú motiváciu k tomu, aby som sa na takéto niečo dal. Nie je to typ človeka, ktorý sa sťažuje, že niečo nemá, niečo nejde. Jednoducho, on sám ide za tým, čo si nastavil vo svojej hlave. Nenarieka nad tým, že niečo sa nedá, niečo nie je možné. Jednoducho hľadá cesty, ako sa to dá.